A že herbi ja musím. A ja ti idem po herbe, kúkam, bo dievča som poznal, bo bola už na predstavenú, na šumiaci, ľadím a dievča ide hore dedinou, ale oca i syna, oca i syna. Ja im kričím, dievčatko môj zlatú nože zastav sa. A či to ty taká nabožná, čo krok to prežehnania? Hoď, hej, mučok, nabožná, nabožná. No a čože prešteľu sa žehnať za každým krokom? No lebo idem do obchodu, no a to sa musí žehnať. No hej, Bože, by som nezabudla, čo mám kúpiť. No a to ja, to dáš je hlavku kapusty, 2 litre mlieka, hrudenú kefu.